Dobrý večer prajem. Ďakujem, že ste ma zobrali hore na okienko. Ja by som vám chcela povedať môj príbeh, ktorý sa mi stal s pani Slávkou Špiringovou. Prišla som na TikTok pred 2 rokmi prvýkrát. Nevedela som, čo sú to gifty, nevedela som, čo to je lajkovanie. Objavila som sa shodou okolností na jej streame, tak som počúvala, čo rozpráva. Videla, že som bola na okne a mi hovorila, že čo tu chcem a že prečo som tu. Tak ja som povedala, že som tu prvýkrát a že neviem, ako to funguje a takto ďalej. Mi povedala, že aby som mu giftovala, keď chcem sedieť na jej okne. Ja som sa jej opýtala, že ako sa giftuje. Tak mi začala rozprávať, že ľudia, ktorí sú u nej, nech mi to napíšu, že ona ešte až tak veľmi nevie, že ako sa giftuje, ako sa kupujú coiny, gifty alebo ako také niečo. Ja som povedala, že ja na gifty peniaze nemám a ona mi na to povedala len toľko, tak potom ma lajkuj. A ja som sa jej na to pekne opýtala, ako sa lajkuje. Tak mi to vysvetlila, lajkovala som pomenej a mi povedala, keď ju nebudem lajkovať, tak ako by som ju mala lajkovať, nech si sadnem svojej materi na a nech ju vylížem. Moja mamička 2 mesiace predtým, ako mi toto povedala, zomrela, čo mi ju lekári zabili. Tak mi povedzte, ako jedna žena toto niečo môže takto povedať za to, že som ju negiftovala, za to, že som ju nelajkovala. Nie je to pravda. Ako. A toto sa ťahá už 2 roky, preto ju tak nenávidím, otvorene vám poviem. Nenávidím ju z celej duše. Není to si ty Jana, čo chodíš po všetkých streamoch? Nie som ja. Nie som. Moje prvé meno, ktoré som prišla na TikTok, bolo Bea, potom si ma nazvala rasistická. Takto si ma nazvala rasistická. Bez príčiny si urazila moju nebohú mamičku, ktorú si v živote nevidela. Nevidela si mňa kvôli tomu, že som ti neposlala jeden gift a som ti neposlala žiadne lajky, alebo som ti poslala pár lajkov. A odtedy ťa nenávidím. Nenávidím ťa z celej duše. V živote nikomu nebudem prijať to, čo ty praješ ľuďom, čo si prijala presne na Vianoce pred rokom Sebikovi 7-ročnému, aby sa zadusil s rybou. A čo ty ťaháš Sebika tu? Preklinala si veľa detičky a brala si stále do huby. My sme si dosť baranov vybavili. Rodičov si berieš, matky si berieš do huby a potom sa nečuduj, že ľudia ťa neznášajú. No tak ja by som chcela povedať, ak neviete, kto je táto žena, rok a pol mám s ňou spory. Zobrala som jej dceru z ulice z ľudského hľadiska, lebo som matka. To, čo mi robí tá žena, to proste to je dačo hrozné. Infinity môžeš ju dať dole. Tým, že vlastne je to na okresnom súde, je to na krajskom súde, ide to na najvyšší súd, má zákaz priblíženia, má zákaz komentovať moju rodinu, mňa. Aj napriek tomu to porušuje, aj to sa už rieši. Táto žena rozprávala o mojich deťoch, o mojej rodine, informácie, ktoré absolútne nie sú pravdivé a ich rozpráva dodnes. Išla na hrob môjho muža, zapaliť mu sviečku a mu išla povedať, to je aj na internete, akú má ženu. Ona dala sledovať moju 16-ročnú dceru vtedy. Volala mi na obecný úrad, aby mi zobrali byt. Ja som samoživiteľka, mám 1,5 izbový byt. Viete, koľko zlá táto žena narobila? Za rok 24-25 podala 24 trestných oznámení na ľudí, ktorí jej boli zmietnuté zo stola. Slava je chorá žena a robíme všetko preto, aby mala zákaz na sociálnych sieťach a aby jej dali povinné liečenie, čo sa týka súdu. Za to bojujem a za to bojovať budem. A prišla som tu len preto, lebo toľkých ľudí, koľko Sláva pošvinila. Jeden človek pre ňu zomrel, lebo to psychicky nedal. Dievča skončilo na psychiatrii, lebo ju vydierala kvôli giftom. Nebudem viac rozprávať, je toho strašne veľa. Chcem sa zastať ľudí, lebo viem, koľké noce som neprespala ja a viem, aké je to hovado. Tak vám chcem len toľko povedať. Verte tomu, každý jeden, kto pri nej bol, každý jeden, kto ju giftoval, každý jeden, čo ste tu, budete takí alkoholíci. Proste neviem, čo všetko bude vymýšľať. Robte ako chcete. Je to upozornenie odo mňa, je to upozornenie od ľudí. Všetko v tejto žene je pravda, táto žena len zneužíva ľudí. Takisto zneužila moju priateľku. Moja priateľka jej verila, potom všetky informácie, ktoré moja priateľka dala, zneužila proti nej, vytiahla na svetlo Božie, že moja priateľka bola v 12 rokoch na Je to človek, ktorý je bez škrupul. Ľudia, jej pomáhala jedna Janka z Rakúska, posielala aj balíky, posielala aj všetko. Keď to prestala robiť a prišla na to, jaká je, viete, čo bola schopná urobiť? Volať tej Janke do Rakúska do roboty a zničiť jej prácu v Rakúsku. Ona ráno zapne stream a jej content je to, že no, nečumte tu na mňa, je vás tu 150, hoďte mi tam nejaké gifty, ináč vypnem kameru a neuvidíte, jak robím poplaninu. Čo si ty od ľudí vynúcuješ nejaké coiny alebo čo? My sme jej zo začiatku pomáhali, keď jej utiekla mladá Slava, my sme jej pomáhali. Právne sme jej pomáhali proti tomu bakalárovi, proti ľuďom a ona moju priateľku do všelijakých doba, čoho je vynadala a zneužila informáciu, že proste, že priateľka bola znaná a toto. Čo ti akože to bolo moc. Mňa už ona dáva od minulého roka, ma dáva na políciu za to, že je pravdu hovorím. Ja sa tiež čudujem, chápeš, jak ich niekto môže podporovať, však oni majú IQ, kam mohli do celého koníka. Chorú ženu on tam dotiahne, ja si nepustím ľudí na okno, lebo nechcem prísť do infarktu ďalšieho. A teraz som zvedavá, že sa postaví za Infinityho. Ľudia bude ich ťahať na okno po jednom, aby ma ubližovali, ponižovali, aby som dostala ďalší infarkt z nervov. Ona mi písala nejakú správu, ale ja to nečítam tu na tom TikToku. Počúvaj, ahoj, chcem ti povedať trošku viacej o sebe. Nechám tu zo seba herku, ani neviem čo, ale ma to bolí, keď niekto nevie čo a ako. Pochovali mi deti, pochovali mi mamu, mne je to normálne, nie je to normálne. Nie jen, ale ok, ja stále vraciam úder a budem vraciať. Som diabetik, som chorá a nohy som po infarkte, po operácie srdca a na invalidnom dôchodku, ktorý vôbec nevidím. Chápeš, Infinity? Tak ty si mi teraz ublížil, že si ma ponížil, zobral si ma na okienko a začal si mi ubližovať na okienku, si zvolával ľudí a vyšli do mňa, aby ma dávali dole psychicky, fyzicky chorú ženu. Ja tu si nedávam ľudí na okienko kvôli môjmu zdraviu. A ty si to čo spravil? Ja toto ti vyhovuje. Ďakujem, Infinity, vyhral si. Zatlieskam. Ďakujem ti. Ďakujem ti, že si ubližil ďalší človek. Chápeš to? Nevyšlo je to. Není v poriadku. Presne to sme ti Infinity vraveli, že ale jak to vie na tie city hrať? Víš,
co je nejlepší, oni chodí sem k tobě hrát na city. Jdou sem ti hrát na city, protože ví, že hodíš. Jo, takže to je to, že prostě uděláte, že je chudinka a ty by si to stejně zase hodil. Hodil bys to i včera, nevím, hraju na city, je to humus tady to jako. Ono to je tak, že ona teraz začne hrať to, chápeš? A ľudia jej posielajú gifty, chápeš? Lebo im príde ľúto a tak, vieš? Akí ľudia jej posielajú gifty, keď A ona všetci sú tu? má svojich nejakých... Ona má svojich, presne, ona má svojich skalných a ľudia, tú scénu s týmto plačom sme my videli už niekoľkokrát. To bolo Len či aj sa s tou ona dcerou. zamýšľa, že koľko ľuďom spôsobila slzy, zle a zdravotné problémy a takéto. Moja priateľka skončila na liekoch. Také hanlivé veci, ktoré si vypočula a nepravdy, že ja predávam svoju priateľku, potom, že ja som obchodník s bielým mesom. Ty si ju najviac zradil tým, že si proste pustil ľudí povedať na ňu pravdu. A Infinity ide veriť týmto ľuďom, ktorí so mnou majú rok a pol ťahačky. Ale nebudem ti nadávať na mamu, na oca, na deti, na No a toto sú veci, ktoré ona, a ešte si plno veci povymýšľala ľudia, však ona spravila zo mňa, že ja tu chodím po Košicách plechovky zbierať a takéto veci. To pani z Rakúska, čo včera tu spomínali, ten Degeš, to bolo tak, že ona jej posielala veľké gifty, ale fakt, že veľké gifty. Posielala jej balíčky domov, posielala jej hotovosť, posielala na účet. Vystavila jej fotku, volala jej do Rakúska do roboty, aby ju vyhodili z roboty a tak. Takže takúto odmenu dostala tá pani. Mám len jednu takú príhodu s ňou. Mne chodili asi 6 SMS-iek na TikToku, na každom jednom účte, čo mám asi 3. No asi 3-krát po sebe som dostala, niekedy cere prispiem aspoň 1 euro, lebo robí takú zbierku, hen takú zbierku. A to posielala po nociach o 3, o 4 ráno, jej to jedno. A proste som mi napísala naspäť správu, že nech si láskavo nájde prácu, že ja mám 3 céry a mám kam peniaze dávať, síce sú už dospelé, ale tak radšej pomôžem vlastnému dieťaťu ako cudziemu. Tak som mi napísala, nech ide do práce, ja mám 51 rokov, ja si zarábam a ona má 23 a sedí doma na zadku. Tak mi napísala, že mám ísť matky do PIP a že proste ma zablokovala. A takisto, keď som jej mame napísala, pani Slávke, že prečo ma jej dcera obťažuje s tým, že pýta odo mňa stále peniaze a somariny, tak tiež ma poslala kade ľahšie a tiež som dostala blok. Ty sa pamätáš na tú babu, čo jej napísala, že má 3 deti, že, alebo neviem, či má 3 deti, ale že je na materskej, že nemá na coiny, na gifty. Áno. A čo ju zdrbala normálne, no a čo, že ty si na materskej, však ja potrebujem platiť internet, tu nebudeš na mňa pozerať, alebo sa starajú deti a normálne jej kruto vynadala. Aby som chcela povedať, ja mám veľmi zlú skúsenosť so Špirengou, ja som bola jej gifterka a poslala som jej peniaze aj na novú stoličku pred rokom. No. A za to, že som sa bavila s Lasenkou, tak začala do mňa ísť, že som špinavá a zablokovala ma. Pritom som jej nič nespravila. Ja si myslím, že keď dvaja ľudia sa nemusia, tak za to ja nebudem, ja som povedala, ja sa do vašich vecí nestaram, do vašich, teda čo máte spory, ale prečo by som sa nemohla baviť aj s tou, keď vy máte problém, hej? Ja. A proste mi vynadala špinavo do všetkého a pritom som ju podporovala, poslala som jej peniaze na stoličku, vtedy potrebovala a špinavo ma zablokovala a nahádzala na mňa špinu. Pritom som sa jej zastávala pred celou armádou, keď išli do nej ešte vtedy Maťo Sultán, keď išla do nej neskrotná, proste 20 ľudí do mňa išlo za to, že som si ju zastávala, aj tak som ostala proste zlá. Ona každý deň, ona si myslí, že každý deň ľudia ju vedia podporiť, hej. Ja nepoviem, pošlime peniaze, hej, ľuďom, čo naozaj to potrebujú, ale určite nie ľuďom, ktorí nepodporíš ma, už dlho si mi nedala nič, ale proste ona nech si uvedomí, že človek má raz za mesiac výplatu a musí takisto žiť a platiť čeky. Hej. Takže ako podporím ťa, hej, pošlem ti jeden gift, ale proste ona chce každý deň a to sa nedá utiahnuť. Oni oklamali jedného pána o peniaze a ten pán potom zomrel. Veď má doma dceru, ktorá prečo nejde do roboty? Však jej nič není. Nechápem. Ja mám tiež akože skúsenosť so Špirengovou. Keď od nej ešte na začiatku jej štihla dcera odišla, utiekla, tak som sa jej zastávala, stála som pri nej, zlého slova som jej nepovedala a rok potom to dopadlo tak, že jej dcera mi začala vypisovať, že či neviem poslať 5 eur, čo ja vlastne s jej dcerou nič nemám. My sme si nikdy nevolali ani nepísali a ja som to povedala na streame, že jednoducho je to nehorázne, čo ona robí, že posiela cudzím ľuďom takéto správy a nakoniec to dopadlo tak, že mi bolo vynadané a prekliaté dieťa, ktoré mi zomrelo minulý rok a bolo mi prekliaté ešte aj to, aby som už matkou nebola. Tiež akože zautočila na mňa, ale len slovne. Mňa nepozná, ja sa málo kedy vyjadrujem, ale proste za to, že som povedala svoj názor, už som bola zlý človek, už som bola najväčšia špina a proste za to človek, že povie názor taký, jaký ona chce počuť, tak už je zlý a hneď blok. Dovidenia. Ona v čase najväčšej slávy zarábala 600 eur týždenne a ona na Vianoce ide pýtať na vianočné klobásky, lebo ona nemá peniaze. Alebo na lieky. Neviem, že kedy už konečne pani Slavka prestane akože klamať celý tento TikTok, lebo treba si pozrieť videa, ako to celé začalo, keď máte na to čas alebo nervy, lebo my už proste toto nie je len o TikToku. Toto totiž to začína zasahovať ľuďom do súkromia veľmi hlboko, do pracovných pomerov, do sociálnych systémov, na UPSVR, proste všade pani Slavka podala milión sťažností, ktoré ani jedno z toho jej neprešlo. Všade ju majú plné zuby, či sú to policajti, či sú to úrady, proste
non-stop ide ľuďom, do detí, do rodín, plný telefón má fotiek. Ja totiž to som komunikovala osobne a pomáhala som jej dcére, ktorú vyhodila z domu pred Vianocami. Nebudem sa tu s tým chváliť, ja som totiž to s jej dcerou v kontakte už veľmi dlho a to o tých týraniach a tých veciach sa tu baviť nebudeme. Ale kedy konečne už pani Slavka povie naozaj, ako sa veci majú a zatajuje. Tu sa bavíme o dôkazoch, že včera som bola osobne na tom streame, keď Diane išla Dianka, prepač, nech som povedala Diana. Išla jej vystaviť, zháňala fotky, minule zháňala fotky Kovalíkovej syna, že prosím vás, zozemte mi. Do Majka nadávala do Matiek, ja som s ňou došla do konfliktu vlastne, ani nie do konfliktu, ja som ja na okienka nechodím. Ale totiž to, ja som sa dostala úplne omylom, proste som sa dostala na normálny stream, kde pani Slavka začala sam tie svoje extrémy. Negiftujete, tak si ste svine, nechodíte zadarmo predsa do divadla, čo sa tu budete na ňu pozerať, všetkých blokuje. Tak samozrejme, že ľudia si našli iné streamy, kde sa Slavka vysiela a to nič nepočujete, keď náhodou vidíte na okno. Mňa osobne nechcem rozprávať, kto som, čo som, je to úplne jedno. Ale pani Slavka, nebudem. Pani Slavka ma prekliala všetkými možnými spôsobmi od slabaných, psychopatov, ožratých. Moju mamu, ktorá nedávno zomrela, tak ju prekliala do jej vynadala, neviem čo, pritom bola čerstvo mŕtva. Takže ja som s ňou vlastne takto došla do kontaktu a potom vlastne začala ma kontaktovať jej dcera, hej. Takže ja viem veci, ktoré nie sú výmyslom, proste to sú fakty, ktoré sa nedajú zmazať ani zmeniť. A videa určite ani od začiatku, umelá inteligencia síce funguje, ale toto umelá inteligencia nie je. Každý normálny, ja som včera osobne bola na tom streame, keď zháňala Diinu fotku a zabudla, že nemá vypnutý mikrofón, ostala z toho celá bleda a ona potom sa urobí za pol hodinu múdra, že ona nie, že ona nič, ona však ona buď má krátkodobú pamäť, alebo nerozumiem tomu, ale koľko ona ľuďom naubližovala, koľko ľudí išlo spáchať už kvôli nej a brali si pomaly požičky na ňu a ona ich vydiera osobne. Jej dcera osobne mi vypisovala 1000 SMS-iek a žobrala peniaze. Ako chápem, keď vám niekto napíše jednu SMS-ku, že nemôžeš mi požičať 5 eur, ale nie, aby to robila non-stop. Za to, že potom vás zablokuje, odblokuje a toto ide do kolečka, dokola roga. Dianke sa vysmieva do handicapovaných, do domovačiek a neviem čo, predsa deti z domova nemôžu za to, že sú v domove, ako nehnevajte sa, ale tak, jak ju uraža do tej ruky krivej a do neviem čoho a do cigánov a povedala, že cigánov postaviť pri múr a vystrieľať a nebudem tu ďalej rozprávať, lebo to by som tu naozaj zdržiavala veľmi dlho. Ale dobre, ale keď je takáto, tak prečo si ju všetci nezablokujete a nemáte ju v Ale vedia ju mám. No to my ju máme, lenže ona už zašla do súkromia a my teraz s ňou máme súdne spory. Toto už nie je o TikToku. Toto už proste sa doťahuje cez polície, úrady, daňové úrady a iné veci. Ida, povedz, ako na mňa sociálku zavolala, povedz. Áno, veď ale nielen na teba, na x ľudí, hej. Ja neviem ešte dokedy tí ľudia chcú tomu veriť, že naozaj ona je taká, jak sa tu teraz hrala pred chvíľkou. Ona není dobrá. Ona není to. Veď ona vlastné deti vlastne terorizuje, vlastným deťom ubližuje, tak o čom sa bavíme, ako sa môže chovať k cudzým ľuďom? Ešte som chcela povedať, že ona nie, že nerešpektuje súkromie ľudí, ale ona nerešpektuje súdne rozhodnutie. Ona má zákaz rozprávať o mojom mene, o mojej rodine, aj napriek tomu to robí. Ale to sociálna sieť, tu môžeš preberať koho chceš, ako chceš. Nemôžeš, lebo ona má zákaz osudu. Ja len to chcem povedať, že proste kde ona ešte dokáže zájsť, kde sú jej hranice. A teraz už sa súd netrápi so mnou, sa trápi nad tým, ako povedala, že do tohto papiera si môžem utriediť. Ona pohŕda súdom. Ona je tak negramotná, že ona nevie, čo rozpráva.